Serus, si to v ďalšom videu. Takže dneska sme to úplne roztrhali celý trh, keďže vyleteli všetky firmy, ktoré boli kritizované v mojom portfóliu, väčšina, že teda bude za Zenitom, alebo že je to na hovno akcia a tak ďalej. Nehovorím, že kompletne všetky, ale napríklad aerolínie veľa ľudí kritizovalo, alebo Chevron, ExxonMobil, ropné spoločnosti a tak ďalej. Čiže teraz si môžeme prerolovať vlastne celé portfólio. Začnem teda tým, že 85 ľudí kopíruje. Sme teda v tej investičnej skupine za 238 tisíc. Čo je sila. Pozrieme si teda najlepšie zarobených, najmenej zarobených. Najviac, čo má už skoro 50%, má Tomáš. Andy Harper má 30%. A najhoršie na tom je vlastne, že majú pluse. Nikto není v mínuse, proste všetci sú v pluse. Takže veľce fajn. A tento Andy Harper napríklad, vidíš, že má na mne 30%, ináč kopíruje napríklad tohto Fabiana, čo je človek, ktorého kopírujú za, už je teda tá zelená hviezda, že ho kopírujú viac ako 500 tisíc. Ale on vsádza na to, že trh pôjde dole, ako vidíš, takže teraz dostáva pekne na prdel. Takže není dobré vsádzať proti, keďže dlhodobého hľadiska akcie zarábajú, tak treba sa viesť na tej vlne. Hovorím to furt dokola, teraz konečne sa potvrdili moje slova a všetkým hejterom som vytrel zraky. Konečne. A teda tým, ktorí stále čakajú na príležitosť, kedy to padne, kedy trhy padnú, tak neviem, že kedy sa dočkajú toho momentu, keďže niektorí písali, že to pôjde až na 2000, tak neviem síce kedy, ale dôležité veci, ktoré sa udiali hlavne dneska, sú, že Pfizer, značka PFE, vlastne odhalila, že našli vakcínu, ktorá má 90% úspešnosť, preto aj dneska vyleteli o nejakých 9%. Ďalšia vec pozitívna je, že Biden bude novým prezidentom Ameriky, je proeurópsky, je za klimatickú dohodu, je menej ako keby menej taký výstredný alebo nepredvídateľný ako Trump, ale je to jedno, nebolo jedno, koho zvolia, pretože zo štatistických, čo si môžeš zistiť na internete, či to boli republikáni alebo demokrati, nebola nejaká veľká zmena v akciových trhoch, proste biznis sa nemení. Biznis je biznis. No ale poďme teda k tým akciám, budeme si rolovať vlastne všetky. Čiže prvý veľký skok je Boeing, 15% dneska. Som tam ešte minus 42%. Ďalší veľký skok, 14%, Bank of America, 14%, JP Morgan, 2% Nike, to za dneskajší deň to je nič moc, ale ináč je to super. Coca-Cola 7%, Visa 8%, Mastercard 11%. Vidíš, že dneska sa napríklad nedarilo technologickým firmám absolútne. Uvidíš to potom neskôr, keď budeme pozerať Nasdaq alebo SAP 500, že okoľko moje portfólio, naše portfólio prekonalo tieto ETF-ka. Čiže jediný z technologických išiel vlastne Google. Ďalej firmy, ktoré teda boli očierňované aj takými investormi ako Buffett, ktorý ich odpredal úplne všetky, tak vidíš, že teraz majú veľmi, veľmi pozitívny deň, hlavne k tomu, že keď je vakcína, tak vlastne sa to môže celé vyriešiť. UAL 20%, Southwest Airlines 12%, ešte som zabudol US Bank Group o 13% išiel dneska. Delta 17%, American Airlines, ktorá bola tiež v jednom komentári teda napadnutá, že ako som si robil teda screening, alebo teda ako som pozeral tie firmy, ich finančné výkazy, keď som dal do portfólia túto firmu. Už som to hovoril aj v tom komentári, tú firmu som tam dal kvôli veľkému potenciálu a kvôli tomu, ako sa v nedávnej dobe s centov spamätala, spravil 5000% táto spoločnosť, takže môžeš si to pozrieť na Google a môžeš si to tam nájsť. Ďalšie, európske, 5,5 Henkel, Volkswagen 7, Daimler 6%, tam už som v pluse 22%, Volkswagen plus 10%, Henkel plus 5%, Renault teda ešte mínuse,
ale išiel dneska skoro o 15%, Bavorák o 6,5%, už som takisto v pluse, Unilever 0,7%, Xiaomi 163% plus, Western Digital išiel o 3,99%, Netflix teda dneska nič moc, Charter minus 4%, Wells Fargo, ďalšia banka 12,5% išiel hore, Philip Morris 3%, Booking 16,9%, Tesla dneska nič, PNC 12% skoro, General Electric 8%, už som v pluse, 16%, celý čas som bol na nej v mínuse. Môžeme si ukázať jej graf. Proste vystrelila. Takže není to vždycky najlepšie mať len tie one také lesklé spoločnosti, ktoré všetci chcú mať, ako Microsoft, Apple, ale, alebo Nvidia, alebo NIO, alebo Tesla. Treba mať aj spoločnosti, ktoré sú není až tak trendy, není sú až tak zaujímavé a môžu ti spraviť celkom slušný zisk. Ďalšie spoločnosti, Bayer 8,7%, Continental 10,5%, Valeo 11,7%, tam mám 73% profit, čo je neskutočné, kúpil som to úplne tuto dole. Vidíš, že tam mám až 128% na tej jednej pozícii, za 13,70 som kúpil. 13,70 to je úplne tuto dole. Takže toto je sila toho pravidelného investovania, pretože niekto to stále čaká a čakal aj predtým. Niektorí to tiež radili, že počkaj až po voľbách. Keby som čakal po voľbách a nedal som tam ten liter, čo som tam dal, tak by som mal teraz menší zisk. Takže není dobre počúvať druhých ľudí, není dobre vždycky čakať. Proste pravidelne vždycky investuj ako ja. Každý mesiac tretieho, dovidenia, vybavené. Názor iných ma proste v tomto nezaujíma. Ja investujem tretieho, nech sa deje čo chce, aj keby traktory padali. Ďalšia firma Adidas 8%, Louis Vuitton 7,7%, Inditex 15%, AT&T 4,2%, Abvi 4%, Lov dneska padol teda o 8%, dneska je náš vyplacal dividendu. Nucor 6,3% šiel hore, Caterpillar 8%, keď pozrieš Caterpillar, tak nové maxima, takisto. Johnson & Johnson 3,8, 3M 2,6, Walgreens 8%, 4,7% LEG, Cardinal Health 6,4%, STZ 7,3%, Cisco 20% skoro, PSX 22%, to je ropná spoločnosť, tým sa darilo teraz dosť. Napriek tomu, že Biden je ekologický, tak ropným sa veľmi začalo dariť, pretože aj vyletela cena ropy. Očko 8,5%, môj obľúbený REIT. Clorox išiel dneska dole o 9%, Pfizer 8%, Simon Property, to, ktoré som hovoril aj v tom videu TOP 5 realitných fondov, teda týchto REIT, presne som hovoril o tomto, hovoril som o tom očku, že to má veľký potenciál, písali ste mi tam tiež komentáre, že mnoho iných, samozrejme je aj mnoho iných, ale keby si to po tom videu kúpil, tak by si zarobil 30% len na Simon Property, ja som na nej ešte stále v mínuse. Keďže som ho kúpil pred koronou a neprikupoval som ešte odtedy, ale určite časom prikupovať budem, pretože prikupujem všetky spoločnosti. Ďalej CVS 5%, Honeywell 8,7%, CMSA 7%, Shellka 13,5%, Walt Disney 12%, Net Extra 2,2%, Travelers 7,5%, RTX 12%, tu máme posledný watchlist, ExxonMobil, Chevron, krásnych 13%, Starbucks 6,6%, Medtronic 10,7%, General Dynamics 6,5%, Stryker 10,5%, Aflac 13,5%, akože dneska sme to znišili totálne. Takže všetci, čo kopírujú, dneska zarábali proste najviac, ak sa dalo. Keď pozrieme sa 500, išla dneska, Nasdaq išiel dokonca do mínusu, mínus 0,5. Pamätaj si, mínus 0,5. 2,6 je SA 500, Dow Jones 4,4. Čiže SA 500, 2,6, Nasdaq mínus 0,5. Pozri sa, čo máme my. 4,37 tisíc dolárov som zarobil dneska. 4,4%, takže vlastne o nejaké skoro 2% viac ako SA 500. Vlastne takisto jak Dow Jones. A
od vlastne Nasdaqu viac o 5%. Takže myslím si, že dneska všetci, čo kopírujete a sme spolu v tejto finančnej skupine našej, tak myslím si, že všetci môžu byť spokojní, pretože dneska sme zarobili maximum, čo sa dalo a potvrdili sa spoločnosti, že máme spoločnosti v portfóliu, ktoré sú kvalitné a z dlhodobého hľadiska sme proste kúpili veci, čo boli podhodnotené. Čiže preto som dneska išiel tak hore, pretože vo väčšine, ako v aerolinkách, mám všade po $200, po $200 mám vo Wells Fargo, mám po $200 aj v General Electric, tuším, áno. Proste vo všetkých, čo takto veľa vystrelili, JP Morgan 200, Bank of America 200, všetky, čo tak veľa vystrelili, tak máme $200. Čiže viacej zainvestované. Preto kupujem tie, čo sú najviac v strate, aby tam bolo tých $200. Takže vidíš, že preto sme dneska zarobili tak extrémne, pretože kupujem tie podhodnotené firmy a tie, ktoré sú na vrchole, kupujem až neskôr. Aby sme využili vlastne ten pád, krátkodobý pád a mohli nakúpiť spoločnosti. Čiže vidíš, že teraz mám najväčšiu stratu 48%. Ale takých je málo. Vidíš, že väčšina firiem je zelených a má ohromný zisk. Krásny. Takže ber si inšpiráciu z tohto videa. Ber si inšpiráciu z toho portfólia a daj sa na cestu dlhodobého investovania. Nešpekuluj, nekupuj nejaké trendy, akcie alebo nekupuj penny stocks, čo sú proste centové spoločnosti. Kupuj kvalitu. Vidíš dneska, že kvalita ti môže vystreliť takisto. Nemusíš mať proste len v rizikových veciach peniaze, aby si zarobil. Keďže už som prekonal hranicu 20 000 a to som tam nevložil nič, mal som nejakých 19 niečo a mám 20 350 skoro. $24 000. Takže vždycky sa oplatí byť trpezlivý. Trpezlivosť je asi najlepšia vlastnosť, ktorú môžeš mať, ak si investor. Trpezlivosť, rozvahu a nebyť pojašený, keď sa niečo na trhu sere, že ten trh klesá krátkodobo, treba kúpiť. Nie sa z toho proste zjašiť, jak tuto to padalo a teda zase už boli nejaké negatívne strachy z ľudí, čo mi písali a vidí, že teraz máme nové maximum. Ešte také nebolo. Aj keď dáš jednodňový graf, tak aj túto táto špica proste bola menej ako je teraz. A vidíš, z jakého pádu sa to dokázalo vyštverať behom koľko? Toto je tretí mesiac, tu máš 11. mesiac. Za 8 mesiacov to išlo z dna na nové maximum. Toto som hovoril stále dokola, že nové maximá sú proste stále. To je trh, to je biznis, ten žije, to je proste živý organizmus. A vraciam sa ináč k tomu, že budú videa pondelok, stredu a piatok len, lebo nemám na to čas. A začal som točiť videa iné, ktoré mi berú viacej času, viac aj prípravy aj všetkého, keď netočím len takto screenshot obrazovky. Takže v stredu sa môžete tešiť na nové video, kde bude teda moja maličkosť pred kamerou, budete ma vidieť prvýkrát. Takže dúfam, že to vyhypujete a dáte mi tam lajky. Budem rád. Čiže dneska sa mi bude krásne spinkať $1000 zarobených a všetci vy vlastne ste zarobili takisto krásne prachy, z čoho som veľmi rád a ideme ďalej. Ďalšia hranica pokorená. Bolo $2700 dneska a vlastne mám $3700, takže za jeden deň dokáže zarobiť liter. Samozrejme sa to hýbe, ale možno sa pozrieme na proste za rok na toto video bude sa na to zdať, že ty kokos, len 3700 v pluse bol. Tam môžem byť, za rok môžem byť pluse 5000, môžem byť pluse 10 000, pretože každý mesiac prikupujem, tie akcie rastú, vyplácajú dividendu, takže stále máš viac a viac. Môžem si to predstaviť ako také veľké ozubené koleso, ktoré ty tým, že vkladáš, ty to koleso mascíš, ty ho premascuješ a proste to koleso potom sa rýchlejšie otáča. A už raz, keď sa rozbehne, najťažšie je to koleso roztlačiť. Čiže keď tam máš príklad 100, 200 eur, 500 eur, 1000 eur, začínaš investovať. Najťažšie je to roztlačiť na začiatku. Už keď tam máš 20 000, jak ja,
24 tisíc dolárov, tak ty dokážeš proste za ten jeden deň zarobiť aj 1000. To som nezarobil za celý rok, keď som začal investovať prvý rok. Som zarobil 24%, ale zarobil som proste z 24% z... Na začiatku som mal 3000. Už neviem presne, s akým číslom som končil, ale je to o tom, koľko tam máš. Potom je to rýchlejšie, samozrejme. Ale nie je to o tom, ty môžeš investovať proste stovku mesačne a aj tak zbohatnúť, akurát to dlhšie trvá. A musíš byť o to viac trpezlivý a o to viacej mastiť to koleso a pravidelne každý mesiac vkladať. To robím ja a vidíš, že sa to vypláca, vidíš to priamo prenose, preto tie videá točím, aby ste vlastne zažili to, čo ja, aby som mohol zdieľať moju cestu investora, budúceho milionára a som nadšený. A ináč ďalšia vec, pridali túto do toho dashboard, že mi chýba, napríklad teraz toto ukazuje, že mi chýba do ďalšieho levelu, mi chýba 4600 dolárov, to predtým neukazovalo, že koľko ti chýba. Že potrebuješ mať 25 tisíc, ale ono to počíta nie z tohto, že aj zisk, počíta to len to, čo si vložil, takže mne ešte, ja by som ešte musel vložiť toľko dolárov, aby si mal proste 25 tisíc vložených. Vidíš, že tu mám alokovaných 20, musíš mať 25 tisíc, aby si mal teda ten level. Máš tam potom Delta Pro Crypto Portfolio Tracker, to ma nezaujíma. Budeš mať Wall Street Journal online, vlastne odber a nejaké signály pre tradovanie, absolútne z toho ma nič nezaujíma, možno ten Wall Street, ale aj tak. Kopu článkov bolo popísaných o tom, že čo sa stane, keď vyhrá Trump, čo sa stane, keď vyhrá Biden, nejak akcie budú reagovať, úplne to môžeš mať na saláme. Proste ty si investor, ktorý kupuje spoločnosti, nie prezidenta alebo nejaké tupé správy a články a nadpisy. To isté robia aj na Slovensku, úplne nás krmia proste blbosťami, len aby si nerozmýšľal nad životom a nad peniazmi, len aby sme si teda kúkali noviny a smotánku. Z Eriku Udiniovu, takže aj toho všetci tam chodia, tí kokos, obhadzujú sa tam s kaviárom, žerú kaviár, má kabelku za 5000 a teraz všetci plačú tí herci, že nemajú peniaze, lebo je korona. No tak nežer kaviár, daj si rožek s maslom doma a budeš mať peniaze. Takisto, jak my všetci ostatní. Dobre, takže toto je všetko v tomto videu. Takže vrácam sa k tomu pondelok, streda, piatok. Ja chceš investovať aj ty na Etore, dole pod videom máš link, môžeš sa zaregistrovať a môžeš nakupovať akcie takisto ako ja. A neboj sa toho, že to je vysoko. Dám ti takú radu. Keď máš príklad 2000 eur na investovanie, tak si daj, ja neviem, každý mesiac 200. A rozdiel si to do 10 mesiacov, aby si nekúpil na vrchole za 2000. Môžeš aj tak. Čiže neboj sa toho, že teraz Ježiš Maria, že zase ušla mi príležitosť. Neušla ti príležitosť, však takýchto príležitostí bude ešte milión za 10, 20, 30 rokov, čo budeš investovať, takýchto vecí bude veľa sa, a veľa sa takýchto situácií stane. Takže netreba sa toho zase báť. Takže ako hovorím, v stredu sa tešte, budem natočený na videu, budem k vám prehovárať teda z kamery, už nie len takto, že ma nevidíte, ale budete ma vidieť. Druhá vec, dole pod videom máš ten link, cez ktorý sa môžeš zaregistrovať a môžeš si nakupovať akcie na Etore. Tretia vec, ak sa ti video páčilo a páčili sa ti dneska ešte zisky, ktoré sme spravili, tak budem rád, ak dáš like, podporíš ma v tvorbe, budem tie videá točiť ďalej a teda aj zabíjať víkendy s tým, že točím videá v robote pred kamerou. Takže budem rád, keď dáš like a odber, aby som ostal motivovaný to robiť ďalej. Takže ďakujem pekne za pozornosť a počujeme sa vlastne v stredu. Tam sa aj vidíme, teda vy mňa budete vidieť. Dobre, už končím. Čaute.